stáva, pretože sa cítim nevinný k tomu osobu. Najvyšší súd ale povedal, že tamto podozrenie teda bytí. Stále trvá. Najvyšší súd skonštatoval aj iné veci, že sa to bude dokazovať po tom ďalšom konaní a na toto sa budeme zameriavať. Prečo ste odmietli túto verziu? Pretože je to moje právo a vyjadril som sa pred vyšetrovateľom. Celé tie veci stále trváte na tom, že ste nevinní? Aha. No a taktiež som bol upozornený najvyšším súdom Slovenskej republiky, že sa príliš v tejto veci vyjadrujem do médií. Takže ak dovolíte, na ďalšiu otázku. Možno ešte hľadnú vzťahu s pánom redaktorom.